Zdravíte ma Mr. Sator a v tomto videu si povieme niečo o tom, ako vznikal môj nový debutový album s názvom Uriel. Na tomto albume som robil vyše 1,5 roka, čo musím povedať, že je dosť dlhá doba, avšak všetky veci si robím sám, čiže hudobná produkcia, robenie beatov, nahrávanie, až po mix a master. Takisto odkedy som sa začal venovať aj YouTube tutoriálov, tak som si trúfol už aj na natáčanie videoklipov a takisto aj edit videoklipov. Cover art Uriela robila moja sestra, ktorá sa venuje digital art, takže keď sa ti páči design, ktorý spravila, tak ju môžeš čeknúť na Instagrame a link môžem nechať dole v popise. Album bude obsahovať 10 plnohodnotných trackov plus jedno intro. A ako môžeme vidieť, tak som si na tento album zavolal speváčku, ktorá sa nazýva Mikaela a s ňou mám presne 3 skladby. Ako už je zvykom, tak všetky veci som produkoval ja, okrem jednej, jeden track s názvom 23, kde je hudobný producent s názvom Mišo Podole. Čo sa týka hudobnej produkcie, tak budú tam lo-fi beats, takisto drill a takisto aj typický trap, čiže by som povedal, že bude to veľmi rôznorodé. A čo sa týka tém, povedal by som, že je to ako keby pokračovanie môjho EPčka Boh, presnejšie skladby s názvom Nedeľa Boh, za ktorú som bol ostro kritizovaný a obdržal som veľa hejtu. Avšak neodradilo ma to a idem ďalej. Čiže v podstate, čo tým chcem povedať je to, že tieto texty budú viacej vedomejšie. Povedal by som možno, že viacej spirituálnejšie. Nie všetky, ale v podstate pomaličky to má taký nádych viacej uvedomelejšieho rapu. Čiže keď hľadáš rap typu Rich Beach, Gang Gang, Drip Drip, tak neviem, čo tu hľadáš, lebo nič takéto nenájdeš. Momentálne sa nachádzame na univerzitných priestoroch, kde za normálnych okolností mám hodiny, avšak môžem tu tráviť aj voľný čas, keď si zabukujem štúdio, ale album Uriel som tu nenahrával, kvôli tomu, že potrebujem viacej priestoru a súkromia na nahrávanie. To je všetko, čo som chcel povedať na úvod a momentálne teraz by som sa chcel presunúť do môjho nahrávacieho štúdia. Let's go! Ako keby aj taká možno aj prayer, že tých ľudí chceš ako keby do toho života si prilákať. Áno. A plus ano. Ešte. Čiže skús sa vyjadriť. Že proste, že chcem byť súčasťou niečoho, že okay. Chcem lebo v podstate, o čo je v podstate celý ten text, je to, že keď niekde Nezapadáš? Nezapadáš, tak to znamená, že to, čo ty ponúkaš, tak v očiach ostatných ľudí to nie je hodnotné. To znamená, že dajme tomu, keď ty si artist a si vyrastala v rodine plných ľudí, ktorí všetko stavali akože na, dajme tomu, vzdelávanie a spoločenský status a
a logistiku a takéto veci, tak samozrejme, že si... Nie si ho akože ohodnotený, alebo nie si valued za presne, tú dať, ktoré presne, tu máš. Presne, keby. Presne. Uh-huh. Pretože oni to nevedia ako hodnotné, pretože okay. Pre ich očiach je hodnotné niečo iné. Okay. Ale to neznamená, že by si mal mať nízku sebaúctu, pretože ty si iba proste niekde, kde ľudia nevedia ako keby nejak vyťažiť to, čo ty vieš ponúkať. Do you wanna be a part of my heart? I belong. I've never been apart, part, part, part. When we feel alone, find my light, let's unite, remedy to my soul. At your core, we've never been apart, part, part. Kámo, teraz sa dal úplne ešte väčší význam. At the core, we've never been apart. This is good, right? Good idea. No dobre teda, are you ready? Yes, boss. Yes, motherfucker. Môžeme ísť na to? Mhm. Iska seba, na môj očiak zvláštne prostredie. Ok, napíšu, falošná. Falošná je! Iska seba, na môj očiak zvláštne prostredie. I belong. Do you wanna be a part of my heart? I belong. I've never been apart, part. When we feel alone, find my light, let's unite, remedy to my soul. Ok, mám nejaký nápady. Môžem akože iba to ísť od stále, že neviem, že či to chcem ísť nahrať na 100% ešte. Okay. Hej, ale môžeš to kudy nahrávať, keď chceš. Iska seba, ale nemusíme ústa môj, očiak zvláštne prostredie. Ne prostredie. I belong. Do you wanna be a part of my heart? I belong. I've never been a part, part, part. Čo, to dobré? Hej, tak ešte raz to skúsim a možno lepšie to zaspievam, ne? Takže možno to vynazať? Hej, hej. A vyskúšaj si, to je akože iba poď, jasne. Že suggestion, že ja som tiež nahrával tak, že som mal obidve sluchatka, ale keď si dám jedno také, že počujem aj toto, a keď počujem aj vlastný hlas, akoby mám väčšiu akože confidence. Kontrolu? Hej, aha, confidence. Že počujem aj svoj, lebo toto je, vieš, ako je, toto nie je ako naozaj tvoj hlas, nevieš, že je to stále ako keby digitálna vec. Chápem, a keď počujem viacej svoj hlas, tak som viacej taký akože seba vedomejší, že nie je viacej môj hlas roztrasenejší, keď ma trocha chápeš. Chápem. Vyskúšaj si to tak spraviť a uvidíš, či ti to pomôže. Of course. Môže. Let's try. Yeah, cool. I'll je try. To? At the core. Toto core je také viacej jak open. Také, až také jak kričiace. To je v poriadku? At the core. Ne, to v pohode? To páči, ja. Lebo to belong mi príde veci také I belong. A tiež to je také. No, ale príde mi to viacej také jak restricted, ale to keď spívam to at the core, mám taký pocit, že úplne idem, že at the core, že úplne sa opúšťam. To nevadí, hej? Ne, práve, že sa to páči. Cipana, všetko sa ti páči, Erik. To čo, ma miluješ, alebo čo? Inak ja sa tak nikdy pozriem do kamery, on tak, že niekedy len tak, že neviem, že viem, že je, je tu, viem, že je tu a viem, že akože ma vidia. Všetci ma vidia. Sa predvádzam, že celom Slovensku. Aj, mami. Čau, mami. Yeah, dneska ideme natáčať videoklip na skladbu 23, kde mám feed s Mikaelou, mojou speváčkou a ideme dneska do Botany Bay, pláž, ktorá sa volá Botany Bay, je to asi hodina cesty od Canterbury, kde žijem, takže som na to veľmi zvedavý a môžeme si pozrieť môj outfit dnešný na tento videoklip. Nike Air Max Jeans, Hardbass Adidas, taktiež tu mám reprak, aby som potom vedel zosynchronizovať ústa s rapom, neskôr v programe, keď budem editovať videoklip. Takisto si možno všimnúť, že mám stabilizátor a takisto mám lens, čiže objektív, ktoré sa nazýva anamorphic lens. A v podstate, ako môžete teraz vidieť,
robí to viacej kinematografickejší záber, viacej širokouhlejší, čiže myslím si, že to bude veľmi zaujímavé, čo týka tohto videoklipu. Tak, tak hug me. Takže stagujete, hej teraz? OK. Čaute. Prišla návšteva. Akurát teraz to točíme. No Mikaela, môžeš. Teraz si hviezda. Found your way every day. Ty si už to rozbíral. Ale to káva. Káva si kúpla. Deep sheep. Deep sheep. Deep sheep. Erik, nitoč ma harmím sa. Momentálne sa nachádzame na našej lokácii Botany Bay. Práve sme dorazili. Môžeme vidieť krásne útesy. Takže ideme na to. Let's play full message. Keep going. Keep going, guys. Don't stop. Spívam a cigaretu. Healthy lifestyle, always. Poďme sa aj hlasujte, keď tak. Požehnanie za trok. When I'm on the mic, je to energia šok. Milióny do hudby a tisíce do sort. No pain, no gain. You hate, I crave. Feel your heart, use your brain. You and me, we are the same. Celý život som vidím osty, ja viem, že mám tak. Kde je problém? Nastal problém. Ale mám jeden nápad, že chcem o... Dobre, osobne si myslím, že máme iná, akože kúpiť, čo sa týka spievaní, že to je musia spievať. A tu chcem troška vás spievať. Jo, Mr. Sator pri obrazovke a dneska sme skončili natáčanie Botany Bay. This is my crew. Woo! Takže nech potestujeme. Pre televízu Markíziu, Erik Koláč. Keď sa ti páčia obrazy, na ktoré sa teraz pozeráš, tak môžeš čeknúť Instagram Domčiky Art. Taktiež má Etsy, môžeš si tieto obrazy zakúpiť. Toto individuum vzadu, v rohu, bude dneska môj kameraman. Pozdrav sa! Dobrý deň! Na hlas! Dobrý deň, New York teta! No. Let's go, follow me. Dneska ideme natáčať videoklip na skladbu Out of my zone s mojou speváčkou Mikaelou. Pripravil som si všetky potrebné zariadenia a equipment, máme tam svetla. Stojany, tripody, všetky možné veci. Čiže a ideme natáčať tento videoklip do nahrávacieho štúdia na kampuse na mojej univerzite
Čiže... Za 20 minút sme tam. Tým to tempom level bude mať asi vlastný haslin. Žiaden kontrakt, žiadne percentá zisbuď. Tu ideme s túto práv. Možno ma ty k***. Tu ideme vstupnú bránu do kampusu. Sator Production uvádí MC Mikaela a Mr. Traktor. Točí ma telka? Jo. Všetko točí. Čo máte? Čekla. Či, real G. Dobre. Plán je taký, že... Ideme na ostro, hej? Ty môžeš zmúť. Pozri, jak sa hlavne. Dobrý deň. Dobrý deň, Michal Masuková. Čo, jaká si dala? Dala som si rúž na oči. Na oči? Improvizovala. A na uši? Nie, na uši, na ušnice. Sounds wow, good. Wow, ideme na to, poď. Poď. Z hurta. Yes. Čak, kam, čak, kam. Tu sa pozri košela. Nice. Z internetu. Aj boty si zaladil z internetu za 9 libier. O jedno číslo väčšie. Ale posledná za 9 libier. Nekúp to. A tieto boty. 16 libier. Čekuj toto. Toto je... Prime. 16 libier. Kámo, čekuj. Dajchman za 25 libier. Rifle zajebané. Toto je tmavšie ako toto. Aha. To je indikácia toho, že to je práve. Že to není fake. Čiapka a taká veľká mikina a potom pod tým, že čajka feminine, poď. A dám to opäť, že poď, že bez čiapky a s čiapkou. To ty vyzeráš, ako by si z hviezdičky prišiel. Ešte aj hviezdička. Víš, ak vyzerám ako, sorry, kamo, že ako mláka, keď prší a máš mláku a taká, keď zbúha, taká farba. Ja, že toto som mláka. Ja teda. Toto tak, som ja. To tak vyzeráš. To je moja, akože... Dobre, Mikaela, akože... Interpersonalization. Poviem ti úplne, že tiež tak vidím, keď sa na ťa pozriem. Takže out of my zone, chcem nejaký taneček dať, možno budem cringe, ale chcem sa proste rozbiť. Chcem sa opustiť. Do telky, opustím sa do telky. Čo si kúpiš po tom albume, keď zarobíš veľké milióny? Co si kúpil? Letinku do domov. Že podľa videnia. Veľké sny máš, Mikaela. Až sa to dotiahlo, až zavránova do Kenton Baby. A tu si o mne pochybovali všetci. Aha, kde som teraz? Aha, som v Canterbury, ja akú čiapku mám. A zrazu vás z malého mesta došla čajka. Riza, môžem rozbúť ten klen. Díky. Nesnažím sa teba predať, ty vám. Predávam, hej. Preto spolupracujem iba s ňou. Bo sa vypredať. Bo sa predáva. Každý raz. Aj vyzlečie sa, aj zaspieva, aj v telke. Ani platiť jej nemusím, ale ju to baví proste. Tak, ona to má rada, tak. Určite ostaňte s nami, bude sa tu vyzliekať. Reklama pre autistov. It's not truth. OK? No, ja som už dopečil. No tak, všetci sa teraz spojíme. Young stages of his fame. Už teraz má také svoje výlevy, výpadky, ale... Ne, však to ešte počkaj, keď sa mi sa darí. No to... Oh, normálne príde mi kľa, čau Erika, iba takže... Security. Ty kto si? Čo chce ma manager? Čo chce ma manager? Je policia, dojde. Ma si ma odnesú normálne, že ma by... Prídu SBS kary, ten dokopne. I'm speechless. Be careful what you wish for. Teraz sa čudujem, čo mi do života prišlo. Zvýšený tep zo strených je všetkých 7 zmyslov. Chcem, aby to zmizlo rýchlo preč. Vyhnúť sa zlých snov. Ja... To si real motherfucking G, keď máš prístup do tejto budovy. No len náby, len náby. Thank you. Ojoj. Yeah. Ojoj. Toto sme nahrávali, teda iba hrali. Oh, that's so cool. Kámoš, to veľké. It's nice. A poďte, a tu je board, môžeme tu napísať script. Očakávania, expectations, goals. Goals, expectations, weaknesses, potentials. Preto chcem
radosť. Do vašich životov už toho bolo dosť. Počul som, že vraj dobré veci sa dejú dobrým ľuďom. Tak mi to prosím ukáž, už mám pokrk sľubov. Ja viem, že sa to zmení, už to trvá dlho. Bože, môj iný melu pomaly isto a s kľudom. Chcem, aby sa už konečne uzatvoril kruh. To spolo bolesti, krásne veci príde tu. Poučili sme sa všetci ako či karmický duch. Otoč sa z brana, mi sa ťažko... Nebudeme spolu však. Budeme? Tak môžeme teraz ísť spolu, lebo ten fakt je šalené, to neuvidíš, to sa... Daj sa do toho trošku. Bavíme za sebou, lebo som sa zmenil. Yeah, let me ask you something. Progresive, yeah. Dobre. Hej, však ja si pôjdeme. Alebo... Aby to bolo tak, aby dať čo iné, aby sme nebudeli stále svojich cúsi akože... Dobre, tak teraz pôjdem iba ja, okej? Gonna get out of my zone. Moja vnútorná intuícia kričí pod so mnou. Si hlasná s tvojou negativitou. Keep it low. Vyčítaš mi, že som non-stop oponorený do snov. Dobre. Intro bude také, že ti to dám na screenshot. A čo budeš robiť je tak, že v podstate hitneš record button. Ideš doprava. Na úplnú spodinu. Na rok potom. A začneš tak, že bude úplne zelená. A začneš doľava, hej. A ideš ninja walk. Piče, som to nenatočal. Na to, aby sa to zmenilo, ale to, že nie som si istý, vieš, lebo to je ako, že ono to študuje ešte viacej po piči, jak toto. Lebo tam je ešte väčší mixážny pult. Ale to je to, že ono to je, není to priestrané, vieš, jak toto. Čiže tá, je dosť možné, že ťa tam nebude vidno celú, alebo proste nie som si istý, vieš, že aký ten setup bude. Čiže rozmýšľam, že tu by sme pre istotu nahrali ešte s tebou, vieš, dačo. Dobre, a ďalšia otázka je, že či chceš tu, alebo chceš tam tej miestnosti? Chceš tam tej miestnosti? Aj tu, aj tam, všade. Michaela, si tam máš iba refren. Nezabúdaj na to. It's been a long time since I've been alone. Be able to grow, I've saved me. People try to raise me. Crazy, this is what I've created. Cesty sú asi rozídené, aj keď sa niekedy cítim previnilo je mi zle, že na to ostanem sám, asi to je súdené. My zone, my home, I've never thought about letting go of your love that cold. Do you wanna see my soul? It's been a long time since... Ďakujem za pozornosť, skončili sme videoklip, ba, čau. Pýtajú sa masátora, to si všetko sám spravil ty? Yes sir, it was me. Cause I'm G. Aj šikovný, srším vedomosti. A preto si dni a dni plním moje sny.